Centrum univerzitného športu v podstate zastrešuje telesnú výchovu a šport na univerzite v plnom rozsahu so svojou inštitucionálnou autonómiou, samozrejme s veľkou podporou školy a jednotlivých dekanátov. Cez tento projekt basketbalu sa dostávame aj k určitému vývoju Združenia športových klubov Slavia SPU, ktorý má v podstate dnes 16 klubov, ale stále sú to niektoré kluby, ktoré majú svoje právne subjektivity a sú len akoby pričlenené k Slávii. Cez basketbal, klasický silový trojboj, možno cez Vitruvian sa dostávame k úplne študentskému športovému hnutiu, čo by malo byť primárnym a je primárnym cieľom univerzity a samozrejme prostredníctvom Centra univerzitného športu práve zamerať sa na študenta, na študentskú obec, tak aby sme ponúkali športové a telovýchovné príležitosti len pre študentov univerzít alebo univerzity. Ale práve teraz som mal vo februári správu CUŠ za rok 2023 a znovu som mohol skonštatovať, že sme sa vrátili do čísel spred covidu, čo sa týka percentuálneho zastúpenia študentov a ich výberu vo voliteľných predmetov Centra univerzitného športu. K tomu podopretiu toho záujmu svedčí aj to, že máme tých 16 športových klubov a stále sa nám rozvíja členská základňa v Slávii. A treba brať v úvahu aj fakt, že sa trošku kultúrne mení doba a vidíme ten cieľ a zameranosť jednotlivých študentov samých na seba a vo svojom vývoji nielen akoby tom edukačnom, ale aj tom fyzickom, že chcú dobre vyzerať, že vidíme najväčšie záujmy o fitnessové aktivity, o aktivity silového trojboja, crossfitu a formovania tela. Keby sme my mali našu posilňovňu alebo fit centrum, jak to voláme, možno 1000 m2 a nie ako máme, tak by sme mali ešte väčšiu členskú základňu a záujemcov o telesnú výchovu. Trošku nám išli do ústrania práve kolektívne hry, ktoré sú náročné na zručnosť, ale stále sme len strojiteľom úspechu pochádzajúcim z úrovni športových zručností študentov prichádzajúcich zo stredných škôl a zrejme vieme posúdiť, jak telesná výchova za posledných 30 rokov sa dostala na úroveň základných stredných škôl, že žneme to ovocie nie je príliš šťastlivé.